Daj tam aj bota, Piotr. Nech máme nejakého šéfa. Však raz tu ide tiež, ne? Či nebolo to si... Ty kokso. Bot. GG. GG. A len tie tri hore čo? Ako mať Londýna Sydney v Monopoly? Ale ako Sevilla je halus. Buď rád, ide, že ešte raz. No ale ako som zatracený ostrov. Zberáš pozemkov? Idem ja. No a nikto ste ešte neostrel, tak tam pôjdem ja. Vlajočky? Je tam barák, jak oni. Jak šéf. Ty šeptíš, Peter, tak na... že budeš skákať na moje polia. Pome, hlomby. Ale veď. Normálne debílech. Ja fakt som to nechcel. Nie. Proste Jakub, dúfam, že to preskočí. A to je bot, aha. Debílech, však ja tu sa relaxujem na Šangaj. Ty poď na Berlin. Super. Odkup to. Jasne. Buď ako bot. A bot to zabere teraz. Zarobil Petrik. Paradón to... Pozeraj. Je to Peter, aha. Pôda. Či čo? Ja to jebe. Pekne, boys. GG. Ešte sa vstúpi na World Tour a GG. Prečo tam? To si jak zaletel. No jasne. Krista. Až chce tvoje mesto, ty retard. Veď hej. Také mesto. Však si tam, kde som ja, a to som ja v prvom útočí furt. Chápeš, ty si ma... Ty si ma proste... Dívaj sa. Tebe to jebe raz ťa pak. Ja som v prvom útočí ešte. No. Nieee! New York som mohol mať. Zdochni. Pome dva. Ale nie, Lino. Proste hadí. Poď ako dostitný. No hodím slučku. Ešte sa som v prvom otočí, chlapci, aby ste boli v obraze. Ja tiež. Aj. A na to, že vlastne milióna mám 2 milióny, to je pohode. Kýpr. Tyže odkúpil? Je Kýpr. To si prečo spravil, Rasťo? Nič nemám. Všetko máš. Krista. Aj na Lino poprosím, díky. Áno, jasne. Ty koko sa dosť. Ja to, že mám dva bezvýznamné pozemky. Čo robí ten had? Bože, veci rád, čo sa tu... Bože, veci rád. Hajzel. Hadi. No nič, Rastík, ty budeš asi len platiť túto hru. Hadi zasraný. Hm.
Berem. Daj, daj. Kto má takú ozvenú nosnú? Petrik. Ja. Tak si vypni. Ja mám plus to. No jasne. Ale proste občas rozprávať, keď mám hlas to. Londýnik. Londýnik. No jasne. Si porelaxuj, Rastík. Však máš Chicago, Vednice. Ty by si... Londýn mi zobere ten had. Nevezme. Nikto ti nič nevezme, Rastík. Takže 1-1 už teraz, hej? Pekne. Ja si posedím, pohoda. Poď. Ten tam zoberie Londýn. To on nešiel? To prečo nešiel? Ale ako on zás hodil Bali. Zde moje? Nice. Had. Tam už nemal nárok Rastík, už po mojom pozemku. No, ide už raz. To len? Ty ulit. Čak sa ti je. On nepôjde na Londy. On to ani nekúpi. Pôjde na Osaku. No tak už pôjde Londy. Lebo proste raste nevie kde stúpať. Nepôjde Londy, pôjde do Berlína. Abo na Sydney. Nepôjde nikde. Zas. Lebo nemá peniaze. Ah, Rín. Pôjde na Prahu. Ja som to vedel, chlapci. Nostradamus. Ale mi je rastie. Máš tam New York, Leon a ty ideš na Nice. Nechceš to kúpiť? A ty sa riadne krútiš, rastie? Ale aj platím. Mal som vyplatiť modrý. Super. To je proste v pôvodne toto. To už Petrík je vybavený. Podaj, ja kúpiť tam. No. To je šťastie. Ja neviem. Nice. Nič tak, bod je vybavený. Šťastie proste. Petrík. A dosť nedávno to platilo, pretože to od nedávna neplatilo. Chápeš? Nič, bod ide... Do zeme zatratených. A on má furt. Chod na Osaku, alebo Lyon ešte ja. A pohodička. Nice.
Ty kokos. Akceptujem. To by som aj teraz bral celkom. To má jeden hotel 75 tisíc. Mhm. Pome. Za čo? Čo mi z toho? To je dobré, čo? Odkúpiš si? Môžeš Chicago dať oný hotel? Čo mi z neho? Že budeš mať hotel? A tento debilek proste má osaku. Hotelier. Tento pederíkov gameplay ma vytáča. Prečo? Ja by som zobrať Dubaj a vyhrať túru vydrbanú. Ty si čo spravil? Čo som mal robiť? Ty už isto mohol zobrať že ten Dubaj. Ďakujem, Petrik. Toľko šťastia nemám. Ty kus. Nie. Ach, ďaká bol. Škoda, no. Chcel by tu nejaký ten earthquake príjemný. Na tú Petrovú Prahu. Daj mi mesto, Peter. Šťastkár. Ale len 300 tisíc, chápeš? Ja by som platil 600. No jasné. Hneď nedávajte mu peniaze. Ale hej, nech vstúpi na Londýn potom. On sa vykúpil. A zaplatil rovno jak môj 225. To je pepega. Videl som... No chlapci, paráda. A ďalší taký. Vrátil sa mi ten Berlín, pohodnička. A chod na Londýn aspoň, keď už si taký rozbehnutý. Na Sydney, ja idem znova, pôjdem ja. Niečo dobré. Daj mi dačo. Kde by som to mohol švácnuť? Sem. Mne. Ach, osaka sa je vypínať. Proste Prahu. Tak a čo je nejako Prahu? Tak prdaj, nice. Vôbec sa nehrá na one. Nerazol si do toho. Mňa fakt vytača, Petri, ak si tam po jednom domčeku kúpuješ každý otoč. Šťastkár. Škoda, že mám peniaze, by som to kúpil hneď. Nice. Tam dal vlajku, taj kokot pojebaný skôr a čúra. Resorter je späť.
Kde to kúpi ešte? Kupuj, kupuj. Nice. Taký kokot. Teraz stúpi na Peking, ani to nebudem asi dlho zaplatiť. Mohol by. Veď smej sa, ty had. Nice. Taký treba. Nice. Nádherička. A to ti jebe. Tak ti treba. Smial si sa. Daňovník. Som minul teraz skoro milión, tak. Ale to piča aj s venicami. Nice. Co ti neoplatí? True. Dobre, že som to nekúpil. Nevrácaj mu. Toto sa oplatí napríklad. Prečo ten had vstúpi na 10-ka iba? Stúpajte mi chlapci do piče, ja kurva, a nevylepšuj si to Petri tak, ako si to vylepšuješ. Proste buď tam kurva daj bytovku alebo nič. Zbytočne to robíš tak, zbytočne. Pozri sa, had. Kde ma čo kúpiť? Tokio. Nie, už do Tokio. Na chvíli, koľko by som to kúpoval. Že granát do Paríž. Ale to Tokio asi by som kúpil na tvoj miesto. Ja isto nie. Alebo upgrade. Okay, Prdeli. Kego. Či Kego, čo to ty máš u Las Vegas? No jasne. Jasne. Hajzo. Nádhera. Ja ťa ešte zasponzorujem. Nádhera, nádhera. To je jasná. Piče. Jasná správa. Ťuk. Idem rád na jedno miesto šťastné. Proste elektrika. Už som mohol dvoch ľudí zabiť. Vyjebaný had. Vidíš, Kubo, že sa tam neoplatí kúpovať tie domky. Ach bože. Ale to ti jebe. To je nádhera. To je vončo. Čo, Petrik, domky idú do piče? Čo sa tu predáva? Ajajaj, Kubo sa mi uvoľnil. No. To by si mal popravde tam, čo si vymyslieť raz tých. Na série. Nie. A som šťastie tak. Míňam ho. Bot to vyhrá ešte. Isto nie. Mm-hmm. Alebo? Tež si myslím, že tam je nejaký kombi. Nebudeš sponzorovať raz. Petrik nemá peniaze, ale mu stačí jedna dobrá osaka. Mne stačí vstúpiť na šancu ísť na štart. Daj to sem, ty srač. No. Pome. Ale nie. Aspoň na záležiť. A teraz hoď si tedy ja. Ak hodíš 3, tak si šéf. Poď, ty sa dosmeješ, Peter. Poď, poď. Cyprusant. Cyprusant.
Aha. Moje mesto, nice. Ty kokso. Comeback je tu, chlapci. To je výrač. Mhm. 2,5 na Berlíne. Dosť. Fuj, ako lúšť. Rastíka podporím finančne, pohoda. Ďakujem. No, nádherička. Jasné. No, investoval som do teba, si mi to vrátil. No veď, ja teraz mám nulu a keď aj vystúpim, tak som vybavený. No jasné, turné, ja môžem si kúpiť všetko. Ani cestovať nemôžem. Joj, joj, joj. Ale počúvajte ma to tak, zostupím vždy. Však veď aspoň nejde ťa nech niečo uberá. Nemáš za čo rastiť. Dík. Odcestujem a nekúpim si to aj tak. Môže dať otoč aspoň. Kde dám otoč? Přechod na Milána. Ty si retard, tak ty si dal lepší. Však čo najďalej, nie? Rozmýšľa trošku. Osaka už až svieti. Ale akási je chudobná, sa mi zdá, proti tomu, čo to bývalo. To môže. Ale už si tam vstúpili toľkokrát, že ako môžeme rovno predať. Šanca. Earthquake, boj. Tykos. Zničím dačo. Aj bože. Ale ty máš 4 dny rastí, ty si to o tichosti, ale mestečko tam je také tiché. Teraz vstúpim na niečo. Pohoda. Platíš tam menej, ak keď vstúpim na Venice. Poďme distro. Zničím dačo, hádom. Ajajaj. Ale raz sa mne to svieti, len Chicago asi dny. Práha. No aj to ty máš. No to má. York. Tak ako to. Tak ja nemal som čo iné. Nie, vôbec. To zavolí, Rastík, no. To zavolí. Veni, chceš si zničiť? Ako chceš. A nie. Pošetrím na to Sydney, čo sa uvoľnilo. No, dík Rastík. Ajajaj, GG. Tej karma, Peter, ty kurva karma. Tak ti treba, ty hajzel. Skap. Všetko. Musíte vyčilovať trošku. Ukľudiť ho. My v absolútnom kľude. Ukáž, čo sa uvoľnilo všetko. Ukáž. Ja to chcem vidieť. Nice. No. Pekne. No. Ajajaj. Las Vegas. Tomu vieš? To je mesto. Dobre, ja. Tam teraz vstúpiš, Peter. Jo, toto je nádhera. Ja tiež. Toto je nádhera. Mám to odkúpiť, lebo je to kokot. Mhm, nice. Priď pejdu mi penízky.
Daj peniaze debilovi. Ja skutočne si poďme na tak funguje. Ale má tam model. Nice. Asi ešte len byť pomáha. Raz ťa. Ty koks. Madrid Milan, nice. Ty koks. Ale ten bod ako sa nezdá, ale on je pohodičke. Raz ťa ide. GG. Ty koks. Prečo som zrovna Rastio musel vstúpiť, čo mi nemá čo zaplatiť? Ty máš 4 milióny. A však ty si mal 8 jedným časom, Peter, ty relaxuj. Ale choď do piče, toto je čo za oni. Za výmenu. Ty kokso, comeback mesto. No poďme. Kýpr. Ty, to ešte rezorty sa dajú teraz. Tak to je šťastie. To je neskutočné šťastie, chápiš? Ja nechcel, ja som tiež mohol dať radšej, no on... Vás na Osaku je, tak mi stúpate. Počkaj, ty nemáš na hotel Petrík? Ach, tak to je v pohode. To je v pohode. Však ja som už na mezi, nie? On mi to kúpi. Nádhera. Ježiši Krist, ešte tam máme hotel postaviť ten čurák. Plus 700 tisíc, pohodička. Môže byť. A čo sa potešil tej Prahe. No, GG. A už je to jeden v jeden. No. To bude ešte ako halúzka. To bude musieť byť rýchla halúzka, musím ísť preč. Kde sa zase zbieraš, Petrík? Idem do obchodu. No jasne. Daj. Ešte že ma to balí, lebo by ma jeblo. Ale jaká prázdna mapa, normálne je polhodinová hra a prázdna mapa. Úlet. Úlet. Poď Peter, Sydney. Takže asi idem ešte raz. No, okej. Okay. Na Rimik môžeme dať hotel. Len tak nech je. Rúješ, Peter. Detských hráčov. Ajajaj, toto už bude GG Tokyo. Takže na Tokyo ideš, hej? No je 0 IQ play. Že na to 0 IQ play? Ty si 0 IQ play. Cesta otočuje vždycky lepší play. Lebo proste 8 milión 4,6. Tak ako tých 300 tisíc už tam nerobí nič. To už proste nerobí žiadny rozdiel. Chcel by to Earthquake. Earthquake bola topečka. Šanca Earthquake. No, akceptujem. Daj, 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 daj.
Ečku. Londýny. Berlíny. Nice. To je úlet, Peter. To je absolútny úlet. Vieš, že teraz, keď niekde stúpiš, tak musíš predávať. To akože totiž šváca, fakt. To je také nepríjemné, Peter, sa mi zdá. Zľahka. Zľahka nepríjemné. Ideš na New York? Tak si žil na sieny, ty si... Kúp si to zás, Petri. Pohoda. Za čo? Zaplatiť, to ešte to kúpi. Paradica. Majster Blocker Vaxi. A nie. Ale taký biedný. Na 48 milióna. Vďalej stačila by jedna osaka. Nice. Ja ťa vyždím, mám z peňazí, Petrich, to je dobré. Tragické. Uj. Sem. Čo zrovna tam, Petrík? Mne to jedno, kde pôjdem. Není to jedno. Nič není jedno, na všetkom záleží. Každé rozhodnutie sa ráta. Nádhera. Daj to na Lyon. Isto je. Hamburg je proste po vodičke. Hamburg bude víťazné mesto. Normálne si sa vrátil starý a kumfre. Ale prosím ťa. Takto by to malo byť proste vždy. Takto sa tá hra má hrať. To je on, čo chápeš, to je proste pohodička. Ale rob Monopoly, prosím ťa, lebo aj tak už idem pomáhať. Nemám kde, Peter, nemám kde. Paríž? Chicago, New York. No poj, Petri. Na Dubaj 200 tisíc sa ako halc. To je také príjemné. Ale chápeš teraz, čo on 5 krát za sebou vstúpil na World Championship. Tak ti treba tých hat. Ja som hat. True. Aj. Ešte to odkúpiš, nie?
To môžem, popravde. To sa mi aj oplatí. No poj. Poj, Piotr. Dôsachy teraz. No, aj dane sú v pohode. Mňažko, bo ja budem pomaly končiť. Ešte 2 minúty a idem. Pohodička. Pohodička. Kde sa ty ponáhľaš do obchodu? Ty isto nejdeš do obchodu, Peter. Však ale idem do obchodu, o 7 zatvárajú, idem peši do Billy a idem za Adrianou, ktorá ma bude čakať od 6. von. Presne tak som si to predstavoval. Že tam je niekde Adriana zakopaná. Nie, vidím, ona normálne akože žije. Wow. Joj, na to sa dobre pozerá, keď sú skoro všade hotely. No jasné. Ja som tam už bol 10 krát. V tej taxi pojem. Nadera? Nie, ja chcem kupovať. Kupovať chcem. No už skôr na čo si, Peter? Na Hamburg, alebo na niečo? Jojojoj, no pome. Roluj, roluj. Nadhera. Niečo dobré, poj. No. To je f... ako to není normálne, fakt. A veď máš penízky, Peter ich povedal. Nehal si mi tam ten priestor. Lebo už je taký. Chápeš to? Ja by som to mohol teraz pol dňa s tebou ešte vyhrať. Tomu ver. Ale Adriánka je proste prednejšia. GG. GG. Ešte žiadny nechal tie rezorty, čo ti ševa. Takže tu isto hrať do zajtra. Tomu ver. Dobre, ideme. Čau. Čau. Čau.